Ako prvý vám predstavíme tlak hlavu na lavičke, po anglicky nazývame taktiež bench press. Tento cvik je vlastne základným cvikom a nie len pre kulturistov. Základné pravidlo je, aby ste mali uchop širší ako šírka ramien. A pomaly púšťame po krku. Tak, a nie dopredu. A rovno vyrovnaj, Michal, máš to krivo. Tak, a dýchať pred. Tak, a nezadržovať. Nádych a výdych. A ku krku. Ďalším základným a dôležitým cvikom je tlak spoza hlavy, ktorý je vlastne dobrý najmä pre ramena. Pomaly dole spúšťať, hore môžeš rýchlejšie. Nádych, výdych. Tak, nezadržovať dých znova. Výborné. Tretím dôležitým cvikom sú tzv. Francúzske tlaky, čím precvičujeme tricepsy. Treba si dávať pozor, aby sme pri precvičovaní tohto cviku, aby sme zapájali najmä tricepsy a nie ramena. A ďalšie upozornenie, aby sme lakte tlačili smerom k hlave. A dýchať znova. Tak, aby si cítil tricepsy, nie plecia. Lakte v hlave tlačiť. Dobre, stačí. To je len na tú ukážku. Ďalším dôležitým cvikom, takým najlepším asi pre ktoré stvalstvo, sú príťahy predklony. Dôležité je, aby sme pri chopení činky pri širšom úchope cvičíme najmä okraje chrbtového svalstva a keď si zvolíme uší úchop, tak cvičíme najmä strednú časť. Je dôležité, aby sme činku priťahovali smerom k hrudníku. A dýchať znova. Ďalším cvikom, ktorý vám predstavujeme, sú bicepsové zhyby v stoji. Najideálnejší je stredný uchop. Pri úzkom uchope cvičíte najmä vonkajšiu stranu bicepsu, pri širokom uchope najmä vnútornú stranu bicepsu. U kulturistov sa objavuje tzv. Cheating, kde už pri posledných opakovaniach si pomáhajú tým, že sa vlastne prehýbajú dozadu, čím si vlastne pomáhajú. Hore rýchlejšie, dole trošku pomenšie. Skúš podržať dole, tak. A hore rýchlejšie. Dobre, a už teraz príde ten cheating. Pozrite sa teraz. Hej. Tak, to už je prehýbanie. Dobre, stačí. Ďalším cvikom, ktorý vám predstavujeme, je drep s veľkou činkou. Vlastne drepy s veľkou činkou je ten jeden z najzákladnejších cvikov pre nohy, či už obľúbený najmä u športovcov, ktorí využívajú nohy, či sú futbalisti, hokejisti alebo cyklisti. Dôležité je, aby ste tento cvik predvádzali vlastne v správnej polohe, pretože pri predkladaní si vlastne ničíte krížové kosti, vlastne celkovo kríže, a tento cvik by sa mal predvádzať čo najhlbšie. Hlboké, hlboké dýchanie, tak. Dôležité je najmä dobré dýchanie. Pri tomto cviku je dobre používať pullover, pretože vlastne rozširuje nám pľúca, či nám pomáha pri hrudníku, rozširovanie hrudníka. Pre trénovanie lítok sú veľmi dôležité výkony, pričom používam vlastne nejakú podložku, kde špičky nôh si na túto podložku položíme a s činkou za chrbtom pomaly sa vstávame na špičky. Aby tento cvik bol čo najúčinnejší, je dobré, aby ste
vlastne na špičky išli až úplne do maxima, pokiaľ vládzate. Najideálnejší počet opakovaní je od tých 8 do 12. Pre precvičenie a trénovanie brušného svalstva sú veľmi dôležité sedlá. Pri precvičovaní tohto cviku je dôležité, aby brušné svalstvo bolo vždy napnuté, aby sme sa príliš nezakláňali a aby sme sa taktiež nešli príliš do predklonu. Brušné svalstvo stále musí byť napnuté. Ideálny počet opakovania tých 15, 20 až 30. Ak by sme chceli pre lepšie vyrysovanie vlastne brušných svalov, tie koncečky, čo vidíme väčšinou vo filmoch, tak môžeme cvičiť aj s záťažou, kde si na hrudi môžeme položiť nejaký kotúč alebo nejakú záťaž, čo je úplne jedno, či vlastne zvýšime efektivitu. Ďalším veľmi zaužívaným cvikom pre cvičenie brušného svalstva sú tzv. Predkopávačky. Kde sa zavisíme vlastne s rukami na rebrínu a nohy vykopávame približne do uhla 90 stupňov, aby nám nohy a zvyšok tela tvoril 90 stupňový uhol. Je dôležité, keď sa dostaneme do spodnej polohy s nohami, aby brušné svalstvo bolo opäť, ako pri sedloch, vždycky napnuté. Je to dôležité najmä na spodnú časť brušného svalstva, ktorá je väčšinou veľmi zanedbávaná. Ako sme si už ukázali, pri sedlahoch cvičíme najmä vrchnú časť brušného svalstva, pri vykopávačkách najmä spodnú časť. A keď chceme precvičiť najmä stredné brušné svalstvo, najideálnejšie sú sklápačky. Ale dýchať, Michal, dýchať.